Ahojte všetci, vítam vás pri tomto veľmi krátkom a špeciálnom videu, nakoľko prvýkrát vám prinášam giveaway. Čiže by som vás chcela odmeniť, respektíve by som vás chcela vyzvať, aby ste sa zapojili do jednej mojej súťaže, ktorá prebieha na mojej facebookovskej stránke Anit Beauty Leiva. O čo hráte, vám ukážem na konci videa, ale v tomto videu by som sa vám chcela ešte pochváliť, že som vyhrala jednu súťaž, a to konkrétne súťaž, ktorú robila krasotika.sk, a to konkrétne leto s krasotikou. Zapojiť sa do nej môžete ešte aj vy a trvá do konca augusta. Prvá polka bola do konca júla, tu som vyhrala ja a ešte dve ďalšie baby. A teda do konca augusta máte možnosť zúčastniť sa. Pravidlá sú veľmi jednoduché. Stačí sa odfotiť s nejakým produktom, ktoré máte z tejto stránky krasotika.sk. Buď sa odfotiť s produktom, alebo s produktom ste akurát namalované a tak sa odfotíte, alebo si urobíte svoju zbierku, odfotíte, náražujete kadejaké pekné fotky a podobne. Na ukážku vám sa môže dať fotky, s ktorými som sa zapojila. Ja nehovorím, že sú to úplne fantastické fotky a podobne, ale myslím, že to prebieha spôsobom losovania toho výhercu, tak si myslím, že aj keď vaše fotky nie sú úplne ateliérové a fantastické, tak neváhajte, zapojte sa a foďte čo najviac. Myslím si, že to stojí za to. Ja keď som sa vrátila z dovolenky, ma doma čakal balíček, a to od krasotiky, a v tom balíčku bolo toto. Takéto krásne zlatisté vrecuško, a vo vrecušku sa nachádza, rýchlo vám to ukážem, tak ja som dostala maskaru od E-Style, konkrétne volume maskaru. Ďalej som dostala od E-Style čiernu linku na oči. Od značky V7 korektor, ktorý je taký tmavý, že teraz aj moja opálená pokožka to úplne zniesie, lebo všetky korektory, ktoré mám momentálne doma, sú také svetlé na jeseň, zimu, ešte jar, dajme tomu, a na leto som nemala nič a krasotika ma úplne brutálne potešila, že akurát mne poslala korektor, ktorý je v takom letnom tóne, tak to sa veľmi teším. Ďalej tu mám vodeodolnú ceruzku na oči. Vo farbe hnedej, v ktorej sú krásne trblietka, čiže nenormálne pekne to môže ukázať na oku. Ďalej mi krasotika poslala rúž od Slíku v odtieni Fancy Pants. Je to krásna farba, taká oranžová, nenormálne krásna letná. Ďalej som dostala ďalšiu ceruzku na oči, takisto E-Style, a táto je tiež vodeodolná a je krásna, taká studená fialová, nádherná. A ako bonus, ako čerešničku na torte, som dostala takisto aj paletku od značky Sleek. A vy viete, že ja sleekovské paletky zbožňujem, majú neskutočne krásnu pigmentáciu, krásne farby. A ich strašne veľké množstvo, je ich rôzne na výber, takže nájdete sa tam všetci v nich. A teraz mi poslali takú, ktorú ešte od Sleeku nemám, a to konkrétne je acid, alebo ako sa to číta. Oh, a sú to tieto krásne farby, čiže je to tá neonová letná, ja to nazvem, paletka. A je prekrásna. Takže ja všetkých týchto vecí mám neskutočne veľkú radosť, aj z toho, že som vyhrala. Yes, takže oplatí sa zapojiť, neváhajte, zapojte sa. Ešte raz opakujem, je to veľmi jednoduché, stačí, ak na Facebooku alebo na Instagrame dáte hashtag leto s krasotikou a pridáte svoju fotku. Stojí to za to, držím vám palce. A na záver len toľko teda, že mám pre vás pripravenú súťaž, ktorá už prebieha. Stačí sa pozrieť na môj facebookovský profil Anit Beauty Leiva. A tam môžete vyhrať túto kozmetiku, ktorú som dostala teraz. Ja som pre vás vybrala 3 veci, ktoré posielam ďalej. Nie, že by sa mi nepáčili, ale chcela som teda potešiť aj niekoho z vás. A keďže tieto veci sa ku mne dostali darom, tak si myslím, že je fajn určitú časť posunúť ďalej a niekoho ďalšieho potešiť. Takže výherkyňa získa túto vodeodolnú očnú ceruzku od E-Style vo farbe hnedej s trblietkami. Ďalej získavate túto čiernu linku takisto od E-Style a darujem vám aj tento rúž od Slíku v tej krásnej letnej farbičke. Takže neváhajte sa, kliknite sa na Facebook,
Tam sú všetky podmienky, sú veľmi jednoduché, tak dúfam, že sa všetci zapojíte. A opäť vás vyzývam, lajkujte, komentujte, zdieľajte, ja budem rada. A keď si tu nová, nezabudni dať odber. Ahojte!